filmík Sikora Patrikajsen. Takže vybrali sme sa trošku ku oceánu. Sa môžeme pozrieť, aké tu sú domiska. Proste americké. A tam je oceán už. Tak poďte s nami. Ideme sa tam spoločne pozrieť, čo nás tam čaká. Proste. Slovensko včera vyhralo na Švajčiarsku 1-0, dneska hráme s Kanadou. Sorry, prepáčam všetkým odberateľom Patrika Sikoru Kajsena. Taký dom, tiež taký zvláštny. Aha, baby, aký dom. A ideme na písek. Ideme na pláži, vole. Je trošku zima. Dry feel, idem fil. Można to palić. Už máme. Takže ideme cez taký mostiček. Cez taký prechod. Zaborievame sa do písku. A hľa. Pozrite všetci odberatelia Patrika Sikoru Kajsena. Oceán na kanáli Patrik Sikora Kajsen. Dobre, keď vidíme niečo viac zaujímavé, natočíme. Zatiaľ, dovidenia.